Keď sa zvečerilo, prišli k nemu učeníci a povedali: toto miesto je pusté a už sa stmieva pre zástupy, aby išli do dedín a kúpili si niečo na jedenie. Ježiš im odpovedal: nemusia odchádzať, dajte im jesť. Vy povedali mu: má len 5 chlebov a 2 ryby, prineste mi ich sem. Potom im povedal: prineste mi ich sem. Potom im povedal, aby si sadli na trávu. Vzal 5 chlebov a 2 ryby, pozrel sa k nebu, vzdával vďaky, lámal chleby a dával učeníkom a učeníci ľuďom. Všetci jedli a nasytili sa. Učeníci nazbierali 12 košov plných, zvyškov tých, čo jedli, bolo asi 5000. Keď sa zvečerilo, prišli k nemu učeníci. Toto miesto je pusté a už sa smieva pre zástupy, aby išli do dedín a kúpili si niečo na jedenie. Ježiš im odpovedal: nemusia odchádzať, dajte im jesť. Vy povedali mu: máme len 5 chlebov a 2 ryby, prineste mi ich sem. Potom im povedal: prineste mi ich sem. Potom im povedal, aby si sadli na trávu. Vzal 5 chlebov a 2 ryby, pozrel sa k nebu, vzdával vďaky, lámal chleby a dával učeníkom a učeníci ľuďom. Všetci jedli a nasýtili sa. Učeníci nazbierali 12 plných košov, zvyškov tých, čo jedli, bolo asi 5000.